Dobrý deň, zdravím vás, pekný deň. Ďakujeme, že ste prišli na dnešný webinár. A myslím, že môžeme ísť rovno na to. Začal by som tým, že v dnešnej dobe, keď AI, alebo teda umelá inteligencia, pomáhať písať e-maily a básne, nemalo by byť účtovníctvo stále len o šanónoch a papierovej forme. A dnes sa pozrieme na to, ako môžeme túto časť biznisu posunúť do 21. storočia jednoducho a elegantne. V dnešnej dobe tá doba je taká, že máme tu nejakú umelú inteligenciu, ktorá prichádza vehementne do našich životov a tie procesy, aj čo sa týka účtovníctva a firemných procesov spojených s financiami, by mali byť čo najviac digitalizované a to je ako nejaký predpoklad na to, aby sme v neskoršej fáze mohli implementovať automatizáciu alebo umelú inteligenciu. To znamená, že tie dnešné, ak sú existujúce analogové a manuálne a papierové procesy, chceme posunúť do digitálnej formy, je najprv potrebné ten proces digitalizovať a následne použiť metódy ako automatizácia a umelá inteligencia, o ktorých sa budeme rozprávať v dnešnom webinári. V rámci webináru, a čo je cieľ tohto webináru, je pozrieme sa na to, na konkrétnych prípadoch a prípadoch použitia, akým spôsobom vieme ušetriť zhruba 80% času na tej manuálnej administratíve spojenej s účtovníctvom alebo s účtovnými a firemnými dokladmi, akým spôsobom je možné získať prehľad a kontrolu nad vašimi financiami, nad vašimi dokladmi, ktoré prichádzajú do spoločnosti a chcete čo najrýchlejšie ich transformovať na nejaké dáta, s ktorými viete potom pracovať, na základe ktorých sa viete potom adekvátne rozhodovať. Zbaviť sa chaosu, ktorý je nevyhnutný predpoklad tej papierovej a manuálnej formy, kedy tú efektivitu sa snažíme dostať na druhú stranu barikády, to znamená, že čo najviac digitalizovať, čo najviac automatizovať tie opakujúce sa činnosti, špeciálne keď sa bavíme o spracovávaní faktúr, ktoré môžu byť komplexné a komplikované, tak ten čas, ktorý vynaloží človek na spracovanie takéhoto dokladu, môže byť kľudne 2 až 5 minút na doklad, keď sa bavíme o komplexných dokladoch, ktoré majú viac strán a viac položiek a potrebujete mať viditeľnosť aj do týchto detailov. No a toto všetko, keď ten proces je zdigitalizovaný a zautomatizovaný, tak samozrejme v vašej spoločnosti, či už je to klasická spoločnosť výrobná, biznisová, logistická, finančná, akákoľvek, alebo aj účtovná spoločnosť, ktorá sa zaoberá vyslovene účtovníctvom a spracovaním účtovníctva, tak vám umožní rásť tej firme, pretože už nebudete hatení a brzdení tou administratívou a byrokraciou, ktorá je spojená s tou papierovou formou a manuálnymi činnosťami. Ešte na začiatok poviem, čo sa týka webináru, tak je možné klásť otázky v sekcii otázky, tam to môžete vidieť, je tam taký otázniček, môžete tam napísať kľudne akékoľvek otázky vás napadnú. Ja tie otázky budem zodpovedať na konci tohto webináru, takže kľudne tam píšte otázky a samozrejme budem sa snažiť čo najpresnejšie zodpovedať tie vaše otázky a prípadne sa pobaviť o nejakej téme, ktorá by vás mohla viac zaujímať. Takže to je, čo sa týka nejakej agendy tohto webináru. Samozrejme bude ukázaná aj živá ukážka, čo je súčasť tejto prezentácie, takže budete priamo vidieť, akým spôsobom Archiles funguje, čo dokáže a akým spôsobom automatizuje a digitalizuje tie jednotlivé úlohy, o ktorých som práve rozprával. Na úvod by som povedal niečo o našej spoločnosti Archiles. Pre tých, ktorí nás ešte možno nepoznáte, tak my sa primárne zaoberáme zjednodušovaním a zrýchľovaním toho procesu spracovania účtovných dokladov, prípadne firemných dokladov a zaoberáme sa bezpapierovým účtovníctvom, to znamená, že snažíme sa pracovať s účtovnými a firemnými dokladmi plne elektronicky
a čo najviac automatizovať ten proces spracovania. Tým oslobodzujeme samozrejme firmy od tejto záťaže a sústredíme sa skôr na rast a rastové faktory tej spoločnosti. Naše riešenia sú prispôsobiteľné, to znamená, že my sme koncový vlastník celého toho kódu, na ktorom je systém Archiles postavený. To znamená, že veľká výhoda je tá, že vieme prispôsobiť sa vašim požiadavkám. Keby ste aj mali iné požiadavky, ktoré aktuálne v systéme nie sú alebo neexistujú, tak vieme dopracovať tieto požiadavky, tieto funkcionality na mieru pre vás, tak aby ste čo najviac čerpali výhod zo systému Archiles. A ako som spomínal, snažíme sa end-to-end automatizovať všetky tie procesy spojené s účtovníctvom, tak aby ste boli čo najviac efektívni. Vznikli sme v roku 2014, čiže máme už viac ako 10 rokov a aktuálne nás používa vyše 2000 zákazníkov na Slovensku a v Českej republike. To riešenie je obtočené výrazne okolo machine learningu a AI. To znamená, že tieto technológie používame už od začiatku, keď sme produkt ako keby ešte zavádzali. To znamená, že tá expertíza tam už je viac ako 10-ročná a snažíme sa neustále rozvíjať AI v rámci nášho riešenia a posúvať tie hranice toho, čo systém Archiles umožňuje a akým spôsobom vám vie pomôcť ako pomocník na práci s účtovnými a firemnými dokladmi a s účtovníctvom. Takže pozrime sa na to, aké sú tie najčastejšie problémy, ktoré zabraňujú firmám, povedal by som, že streamlinovať ten proces spracovania účtovníctva. A nie len to. Tak pozrieme sa na to, čo sú tie najčastejšie problémy, s akými sa stretávame. Prvý je ten manuálny problém prepisovania jednotlivých údajov z účtovných a firemných dokladov do účtovníctva alebo do ERP systému. Tam sa bavíme najmä o dokladoch, ako sú faktúry, bločky, dodacie listy, prípadne splátkové kalendáre, ktoré tiež podporujeme, keď máte biznes založený na prenajme a leasingu aut. Takže všetky tieto doklady je potrebné nejakým spôsobom ručne spracovávať, prepisovať do účtovníctva, čo je extrémne náročná časová práca. Ako som spomínal, kľudne na jeden doklad to môže byť 2 minúty a niekedy až 5 minút, takže keď si to vynásobíme 1000 dokladmi mesačne, tak sú to desiatky, niekedy až stovky hodín. Druhý taký problém, s ktorými sa stretávame u zákazníkov, je pomalý schvaľovací proces. To znamená, že vy ako firma hľadáte konkrétny doklad, kde sa nachádza, špeciálne keď je to v papierovej forme a špeciálne keď sú to distribuované pobočky. To znamená, že kde ten originál dokladu sa práve nachádza, chcete ho nejakým spôsobom dostať, centralizovať a spracovávať, že častokrát tie doklady prichádzajú poštou, niekedy sa strácajú, niekedy sa nahrajú dvakrát ten istý doklad, že vznikajú také duplicity. No a samozrejme je problém dostať do schvaľovacích ciest a procesov takýto doklad, pretože musíte ako keby naháňať tých ľudí, že prosím schvál mi tento doklad, aby mohol ísť na úhradu, v prípade, aby mohol ísť do účtovníctva. Tretí taký ten problém je stratené doklady, to je veľmi častý prípad, či už ste účtovná firma a od vašich klientov sa snažíte pre DPH získavať doklady, tak niektoré doklady sa strácajú, samozrejme to je problém, pretože každá tá transakcia v rámci banking výpisu by mala byť pokrytá nejakým dokladom, to znamená, že tá strata je problém a taktiež duplicita dokladov, kedy vám tie isté doklady nahrávajú z rôznych ciest a z rôznych strán vaši buď zamestnanci alebo vaši klienti. No a tá posledná vec je tá neefektivita komunikácia medzi jednotlivými oddeleniami, povedzme procurement, controlling, tie obchodné časti oddelenia, logistika a tak ďalej. Čiže mal by to byť nejaký zohriatý tím, pokiaľ ide o ten life cycle toho dokumentu alebo ten sales proces alebo proces spracovávania či už režijných nákladov alebo produktových nákladov alebo nákladov za služby. Takže tieto oddelenia by mali efektívne spolu komunikovať a pracovať a tým pádom musia mať centrálny systém, kde vidia všetky tie doklady na jednom mieste, tie jednotlivé dáta tým dokladom a procesy súvisiace so spracovaním.
Takže ja by som teraz poprosil, spustíme jeden takú otázku, taký pool na vás, môžete si vykliknúť viacerú z tých odpovedí, ktoré z týchto problémov sú pre vás ako keby také najakútnejšie a stretávate sa s nimi na pravidelnej báze. Môžete vykliknúť aj viacero tých odpovedí. Ja vám dám chvíľku čas a zo pár sekúnd môžete samozrejme dať vašu odpoveď a ja teda uvidím výsledok a pozrieme sa na to, či sa to zhoduje aj s našimi skúsenosťami, ktoré máme u iných zákazníkov. OK, čiže je to také rozhodené percentuálne, najväčšie zastúpenie má to manuálne spracovanie a prepisovanie údajov z dokladov, čiže to je 57%, a druhé v poradí je tá strata, duplicita dokladov. Takže presne tak, s týmto sa stretávame u majority a drvivej väčšine našich zákazníkov, takže takýmto spôsobom aj preto sa snažíme efektívne riešiť tieto práve problémy, ktoré ste uviedli aj vy v tomto dotazníku. Dobre, môžeme ísť ďalej a vypnúť ten pool, ktorý práve bežal. Riešenie Archiles v skratke. Čo nám umožňuje? Takže to znamená automatické vyťažovanie údajov z jednotlivých účtovných a firemných dokladov. My od začiatku sa snažíme sústrediť na veľkú variabilitu tých dokladov, ktoré vieme spracovávať, pretože vieme, že do spoločnosti prichádzajú rôzne typy dokladov. Či už je to nejaká prijatá pošta, registratúra, jednotlivé faktúry, prijaté alebo vystavené. Keď vystavujete faktúry v inom systéme, tak samozrejme aj tie musíme spracovať nejak do účtovníctva, ak na to nemáme nejaké rozhranie alebo nejakú štrukturovanú formu. Sú to jednotlivé bločky v spokladne, platené kartou, ostatné záväzky a tak ďalej, zmluvy, rámcové objednávky. Toto všetko sa pozeráme na to, že to je zdroj dát, ktorý je kľúčový pre vaše rozhodovanie a chceme tieto jednotlivé dáta aj doklady mať na jednom mieste. Preto v našom systéme podporujeme aj jednotlivé objednávky, kde viete priamo v našom systéme vytvárať objednávky, napárovať ich na rôzne strediska zákazky činnosti a osoby a pracovať už od objednávky až po zaúčtovanie. To znamená, že na tú objednávku, keď nejakú vytvoríte, či už rámcovú alebo inú, tak chcete napárovať tie faktúry tak, aby ste v tom mali pekný prehľad, aby ste videli čerpanie, akým spôsobom prebieha rozpočtov na jednotlivé strediska zákazky činnosti a ak chcete automatizovať ten proces aj prijatia faktúr, schvaľovania faktúr a tak ďalej. Keď ste účtovná firma, tak samozrejme vám už tie doklady prichádzajú v nejakej schválenej forme, ale zase je to ako keby krok potrebný predtým, aby tá firma si vyschvaľovala tie doklady a vy ako účtovná firma môžete poskytnúť takýto systém ako Archiles, ako pridanú hodnotu vašu pre digitalizovanie toho celého procesu a je to nejaká vaša ďalšia pridaná hodnota, ktorá umožňuje tým klientom byť efektívnejší a využívať viac digitalizácie a automatizácie. Ďalší taký modul, čo je kľúčový, je tá elektronické schvaľovanie dokladov. Tam máme hierarchický viacstupňový systém, ktorý umožňuje schvaľovať jednotlivé typy dokladov. Je veľmi flexibilný a v podstate tam vieme nastaviť akýkoľvek proces schvaľovací potrebujete na jednotlivé strediska zákazky činnosti a tak ďalej. Prepojenie s účtovníctvom je tiež niečo, čo je veľmi kľúčové, tá integrácia na váš účtovný alebo ERP systém. Podporujeme ich v dnešnej dobe viac ako 10 na Slovensku a v Čechách, čiže tá integrácia snažíme sa čo najhlbšiu integráciu robiť, to znamená, že či už obojsmernú integráciu, exporty, importy alebo prostredníctvom rozhrania API, takže aby ste tie dáta medzi účtovníctvom a systémom Archiles vedeli vymieňať čo najefektívnejšie. Mobilná aplikácia a prístup kdekoľvek tým dokladom a to je niečo, čo si tiež ukážeme v rámci ukážky, akým spôsobom efektívne viete využívať priamo mobilnú aplikáciu, ktorá je plnohodnotná náhrada toho webového systému Archiles, tak aby ste mohli robiť aj cez mobilnú aplikáciu, či už vyhľadávanie dokladov, schvaľovanie dokladov, nahrávanie dokladov, filtrovanie a čokoľvek iné, to, čo viete robiť aj v rámci webového systému. Pretože v dnešnej dobe každý z nás má mobil pri sebe a nie je nič krajšie, ako keď viem schváliť nejaký doklad, aby nemusel
celý ten proces spracovania čakať iba na mne, takže viem si sa prihlásiť do aplikácie, viem si tam kliknúť, schváliť doklad alebo skupinu dokladov a tým ten proces nemusím spomalovať. No a posledná tá kľúčová vec je vlastne bezpečnosť a dát, ktoré sú uložené u nás a šifrovanie tých dát. Tie dáta sú uložené na Slovensku pre slovenských klientov v slovenských dátových centrách Tier 3. To znamená, že veľmi vysoká dostupnosť a bezpečnosť dátového centra aj jednotlivých tých dát, ktoré máme zašifrované, redundantné, robíme pravidelné zálohy a tie dáta sú v bezpečí a neopúšťajú hranice republiky. Takže tie dáta nie sú niekde uložené v public cloud provideroch ako Amazon alebo Azure, niekde v Amsterdame alebo Frankfurte, ale sú uložené priamo na Slovensku pre slovenských klientov. Pozrime sa na niektoré z tých prínosov pre účtovné firmy, ktoré Archilles prináša. Samozrejme je to tá úspora. Z našej skúsenosti, čo máme aj účtovné firmy, je to zhruba 80% úspory na spracovávaní dokladov. Tým pádom sa uvoľňuje priestor adresovať s rovnakým množstvom ľudí 2 až 3-násobok viac klientov. To je ako keby naša skúsenosť po zavedení Archilles do účtovných spoločností, kedy boli schopní obsiahnuť oveľa viac klientov vďaka digitalizácii a automatizácii. Zvýšenie hodinovej sadzby a nové služby, samozrejme tým, že vy poskytujete k tým klientom digitálne služby, tak viete sa venovať viac tým professional services alebo takým tým konzultačným činnostiam pre daného klienta a pozerať sa na to, že akým spôsobom vie optimalizovať svoj cash flow a pozrieť sa na jednotlivé náklady spoločnosti a na tie prorastové faktory daného klienta alebo spoločnosti. To znamená, že nemusíte sa zaoberať už tými 85% manuálnych činností, ako je prepisovanie dokladov, ale viete poskytovať tie služby s väčšou alebo vyššou pridanou hodnotou, tak ako je to pri auditoroch alebo právnych poradenských službách. Prínosy pre klasické firmy, tak to je práve to spracovávanie, automatizovanie stoviek, niekedy až tisíciek dokladov mesačne, rýchlosť schvaľovania, napríklad aj z toho mobilu, ako som spomínal, že ten proces sa výrazne zrýchli a zefektívni. No a zníženie nákladov na tú administratívu, na ten back office, ktorý musí s tými dokladmi pracovať a ak je možné s nimi pracovať cross oddelenia v danej firme, tak máme takú skúsenosť, že sme schopní ako keby docieliť až 50% šetreniu, či už času alebo tej administratívy. No a nakoniec je to nejaký prehľad. Prehľad nad tými dátami, nad rozpočtami, nad objednávkami, nad jednotými faktúrami, ktoré sú v jednom systéme a viete k nim pristupovať odkiaľkoľvek a kedykoľvek. Ten proces potom spracovávania, napríklad čo sa týka faktúr, je výrazne skrátený. Naša skúsenosť je z 10 dní na 1 až 2 dní. To znamená, že tu je spomenuté rýchlejší proces úhrady faktúr, čo je samozrejme vždycky z pohľadu credibility spoločnosti lepšie, z pohľadu odberateľsko-dodavateľských vzťahov. Samozrejme niekedy tie faktúry chceme skôr pozdržať a nechceme, aby išli hneď na úhradu, ale aj to je možné nastaviť v systéme Archilles, kedy si poviete, kedy táto faktúra má ísť na úhradu, je tam špeciálne pole na to určené, aby ste mali konkrétny dátum, že kedy to presne chcete uhradiť. To znamená, že všetky tieto výhody, ktoré som spomenul, prinášajú menej stresu, viac času na rast firmy, tí klienti alebo kolegovia vo vašej spoločnosti sa im pracuje výrazne jednoduchšie s týmito dokladmi, pretože si predstavte, že oni majú nejaké nákladové, či už napríklad bločky alebo iné doklady, pri nákupe vznikajú, takže chytia si mobil, odfotia to a o viac sa nemusia starať, pretože tá archivácia, elektronická archivácia je už dneska umožnená v rámci zákonov, takže vy sa nemusíte zaoberať tou papierovou formou, speciálne keď máte poriešenú registratúru v systéme Archilles alebo dôveryhodnosť tých záznamov, pretože vy ako bremeno dokazovania, čo potrebujete dosiahnuť, je to, že ten záznam a ten doklad je dôveryhodný v zmysle
kto nahral ten doklad kedy, čo vám Archiles ukazuje, že tam nenastala zmena na tom doklade, takže tá auditná stopa, a že ten doklad je v dostatočnej kvalite na prečítanie či už auditorom, alebo finančnou správou, alebo inými zložkami, ktoré kontrolujú tie doklady. Takže toto je potrebné zachovať, ale to je niečo, čo Archiles vám všetko dodáva ako systém. Pozrime sa teraz na niektoré obavy, ktoré klienti majú, keď ešte predtým, ako prechádzajú na digitalizáciu, automatizáciu, tak toto sú také najčastejšie problémy alebo obavy, ktoré niekedy nie sú vypovedané, ale my vieme, že tam existujú, pretože je to len prirodzené, že keď človek prechádza na nejaký digitálny proces, tak sú s tým spojené možno nejaké druhy obav. Takže tá prvá obava je, samozrejme, že čo ak naša spoločnosť prestane existovať zajtra, alebo čo ak to nebude fungovať, to znamená, že nasadíme to riešenie a zistíme, že to nefunguje a tak ďalej. Tak tam môžem povedať, že za tých 10 rokov, alebo viac ako 10 rokov skúseností, ktoré máme na trhu s touto tematikou, tak sa nám nestalo, že by klient vzdal implementáciu kvôli nejakej nefunkčnosti. To znamená, že tak ako som spomínal, že tým, že máme plnú kontrolu nad tým procesom a celý ten systém bol vybudovaný nami, tak my sme vlastníci toho kódu a vieme jednoducho, či už čo sa týka presnosti vyťažovania, plne máme pod kontrolou, akým spôsobom tie doklady sa majú vyťažovať a vieme naučiť ten systém na konkrétny typ dokladu, či už je komplikovaný alebo nie, vieme naučiť ten náš systém, aby bol vyťažovaný s veľmi, veľmi vysokou presnosťou. Takže to je taká prvá obava. Druhá obava je možno, že integrácia na tie účtovné systémy. Znova tam podporujeme viac ako 10 systémov, ktoré máme dnes naintegrované a dennodenne sú používaní našimi klientami. Z pohľadu straty dát alebo zálohovania, tak ak to naše riešenie záloh, ktoré robíme opakovane každý deň, by vám nebolo dostatočné, tak vieme ukladať tie dáta a zálohovať ešte k vám. To znamená, že na váš server alebo na vaše úložisko niekde, kde by ste potrebovali či už tie doklady alebo tie metadáta. Takže tiež táto obava môže byť tým pádom rozpustená. Tá kompatibilita s účtovnými systémami, ako som spomínal, vieme sa tam naintegrovať na tie účtovné systémy. Tým, že to robíme už 10 rokov, tak tie integrácie pomerne sú hladké a vždycky vieme ísť o krok ďalej. Ak klienti vyžadujú obojsmernú integráciu real time, okamžitú integráciu tých dát, tak vieme tam zase použiť či už naše rozhranie API, ktoré máme k dispozícii. No a taká tá častá zmena je ten strach, alebo tá častá obava je strach zo zmeny, možno ani nie ako majiteľov firiem a možno ani nie ako majiteľov účtovných spoločností alebo tých ownerov účtovníctva, ale skôr tých kolegov, ktorí pracujú s účtovníctvom alebo s tými dokladmi a obávajú sa toho, že tá zmena môže byť bolestivá, že to nebude jednoduché a tak ďalej. Tak tu sa snažíme poskytovať nástroj Archiles ako čo najjednoduchší, najintuitívnejší z pohľadu užívateľského rozhrania. Poskytujeme školenia, nejaký onboarding proces v rámci implementácie, takže snažíme sa tých jednotlivých klientov edukovať a vysvetliť im všetky tie súvislosti a náležitosti. Poskytujeme nejakú free verziu pred nejakou reálnou prevádzkou, tak aby si spoločnosť to mohla vyskúšať a aby zistila, ako to presne funguje. Takže to sú niektoré z tých obáv, ktoré som tu vymenoval, samozrejme môže byť ich viac. Čiže tu znova poprosím vás, by sme spustili hlasovanie v tejto téme a ktoré z týchto obáv alebo strachov môžu byť relevantné pre vás, ale respektíve pre vašich klientov, že čo by ste sa tak najviac obávali, ak by ste išli do implementácie, digitalizácie, automatizácie a účtovníctva, konkrétne teda Archiles, a ktoré z týchto obáv by mohli rezonovať aj práve u vás alebo u vašich klientov. Dobre, pozrieme sa na výsledky. OK, takže
To je, áno, zaujímavé, prekvapivé, až 80% z vás zvolilo práve tú možnosť kompatibility s účtovným systémom. A 20% potom zlatnutie zmeny mojich kolegov. Čiže a strata dát, tam je jeden hlas. Dobre. To znamená, že tá integrácia na ten účtovný systém, to je pravda, že je to oblasť, ktorú je potrebné zastrešiť poctivo a zodpovedne. A my aj keď integrujeme účtovný systém so systémom Archiles, tak samozrejme tie požiadavky na začiatku si sa snažíme jasne definovať a klarifikovať, aby sme vedeli, čo od toho chceme a čo od toho očakávať. A sú tam rôzne požiadavky, napríklad najčastejšia v rámci tej integrácie je taká, že zákazníci chcú aj spätný import nejakých údajov, napríklad informácie o interných číslach dokladov alebo informáciu o tom, že tie faktúry už boli uhradené cez účtovníctvo, aby sa dostala táto informácia späť do Archilesa. Že toto všetko je umožnené. Samozrejme v závislosti od účtovného systému, či to umožňuje alebo nie. Tiež sme tam závislí od toho, aké možnosti má účtovný systém, ale poviem tak, že u tej majority tých 8, povedzme najväčších účtovných systémov na Slovensku alebo v Čechách, tak to ich rozhranie je pomerne už flexibilné, takže vieme tam robiť aj spätnú informáciu a spätný import tých informácií, ktoré som uvádzal. Ale samozrejme, treba k tomu pristúpiť zodpovedne a vyhradiť si tomu nejaký zodpovedajúci čas. Dobre, ďakujem pekne, takže za tento púl. Ja by som chcel len ukázať na konkrétnom zákazníkovi spoločnosť Dynamic Holding, s ktorou sme robili aj takú prípadovú štúdiu na konkrétne tieto veci a konkrétnu implementáciu, kde oni boli schopní dosiahnuť 80% času šetrenia. To boli v ich prípadu desiatky hodín manuálnej práce mesačne, naozaj impozantné číslo a je to náš klient už veľmi veľa rokov a neustále každodennodenne používa Archiles, je tam konkrétne v ich prípade možno 20-30 ľudí, ktorí dennodenne využívajú systém Archiles, je to úplne ich kľúčový systém, tak ako ERP systém, tak využívajú systém Archiles alebo účtovný systém, takže dennodenne sú do neho prihlásení a pracujú s ním. Majú tam zadefinované prehľadné workflowy schvaľovacie, to znamená, že zase ten kolobeh dokázali znížiť z 10-20 dní na niekoľko 1 až 2 dní. A samozrejme majú prístup odkiaľkoľvek k jednotlivým dokladom. Oni využívajú niekoľko účtovných systémov, je to taká väčšia spoločnosť, je to skupina spoločností a využívajú aj Omegu, využívajú aj Helios, takže tam sme boli schopní sa naintegrovať na oba tieto systémy plne kompatibilne. Čiže to je len jeden z príkladov, samozrejme máme aj účtovné firmy v našom portfóliu, naši klienti sú aj účtovné spoločnosti, budem tam mať spomenuté tiež aj nejaké ďalšie referencie. Dobre, a pozrieme sa teraz v rýchlosti na tú demo ukážku. Takže ja si otvorím webové rozhranie systému Archiles, prihlásim sa do neho, idem cez našu webovú stránku www.archiles.sk. Mám tu testovacie konto so spoločnosťou, ktorá sa volá Nový SRO, čiže je to nejaká fiktívna spoločnosť, ktorú sme si pre demo účely vytvorili. Je tu zoznam jednotlivých dokladov, ktoré sú v dispozícii v rámci danom konte. Vidíte okamžite, že mne tu aj nahlasuje jednotlivé duplicity dokladov, keď sa vyskytujú. My pozeráme sa na metadáta, ako je číslo faktúry, dátum, suma, dodávateľ a tak ďalej. A respektíve môžete si definovať tie metadáta, ktoré sa majú mečovať v prípade kontroly duplicity dokladov. Takže to je jedna z tých činností, ktoré automaticky robíme. Máte archív dokladov veľmi prehľadný, tu si viete klikať a dohľadávať ako na Google, že zadáte si kľúčové slovo. Tým, že indexujeme všetky údaje zo všetkých dokladov, tak povedzme hľadám nejaké kľúčové slovo, ja neviem, mobil, skúsme mobil, či to obsahuje, hej. A tieto doklady obsahujú nejaké, či už položky alebo kľúčové slova spojené s mobilom. Čiže v podstate do sekundy naindexované dáta, nemusíte hľadať v šanónoch. Ďalej, čo by som ukázal, celý ten proces. Takže ja už môžem začať tvorbou tej objednávky, zase veľmi rýchlo, dám si tu na vytvoriť objednávku, zvolím si partnera, povedzme dodávateľ, v tomto prípade Archiles SRO.
dám si pokračovať. Tá šablóna objednávky sa mi nejak predvolí, predefinuje. Tieto informácie ako číslo objednávky, interné číslo sa mi vygenerujú automaticky podľa môjho nejakého číselníka, takže to nemusím vyplňať. V podstate je tu ten dodávateľ, ktorý mi poskytuje tie služby, je tu odberateľ, moja spoločnosť. Jednotlivé položky viem si skopírovať z predchádzajúcich dokladov, takže vyberem si napríklad, že si chcem skopírovať z predchádzajúcich dokladov daného dodávateľa. Takže vložím si jednotlivé položky. V tomto prípade je tam len jedna položka, možno, že vyberem si nejaký iný doklad, ktorý obsahuje možno, že viac tých položiek. OK, to je vlastne ten istý doklad, ale pre ilustráciu môžem tu mať samozrejme tých položiek, koľko potrebujem. Vyberiem si napríklad, že je to dodávka IT systému. Môžem si vybrať jedno z tej strediska, zákazky a činnosti, zoznamu, ktorý už mám zadefinovaný a predefinovaný. A tieto jednotlivé strediska, zákazky a činnosti viem potom, tie sú dôležité kvôli tomu, že viem si trackovať tie rozpočty, to čerpanie jednotlivých rozpočtov, ktoré mám zadefinované na daný rok alebo daný kvartál, ale zároveň slúži to aj pre účely schvaľovania, že jednotlivé strediska, zákazky, činnosti a pracovníkov, tak kto ich má schvaľovať, v akej štruktúre a hierarchii. Takže tu si vytvorím, ja si tam len dám konkrétne číslo objednávky, aby sa mi to spárovalo potom s faktúrou, ktorá príde, aby ste videli, že ako proces spárovania aj prebieha. Takže dobre, ja si to uložím, máme tu sumu, dajme si sumu, že 400 eur, povedzme bez DPH, mám si to uložiť. Takže tu si ukladám danú objednávku, ja si použijem teda to číslo tak, aby sa mi to párovalo potom s tou faktúrou, ktorá príde za chvíľočku. Tu vidím nejakú verziu, taký watermark, že draft, to znamená, že táto objednávka ešte nebola schválená, preto ešte nemôže ísť oficiálne mimo moju spoločnosť, až keď je schválená riaditeľom, alebo účtovníkom, alebo ktokoľvek iným, šéfom odboru, čokoľvek, tak až vtedy tam zmizne ten watermark draft verzie. Teraz je to taká pracovná verzia. No a keď si schválim danú objednávku, pošlem si to na schválenie, dám si to schváliť, mne to hneď prišlo ako schvaľovateľovi, ja som zadefinovaný schvaľovateľ toho procesu, čiže je to OK, môžem to schváliť, môžem to zamietnúť a môžem to prideliť inej osobe mimo schvaľovacích procesov, to znamená nejaký exception handling. A keď si to schválim, tak vidíte, ten watermark zmizol z tej draft verzie, že tá objednávka je oficiálna, viem už s ňou pracovať, viem ju poslať tomu dodávateľovi, zároveň mi bol celý ten schvaľovací proces zaznamenaný. História dokumentu, čo sa nad ním robilo, čiže nejaká auditná stopa a súvisiace doklady uvidíme za chvíľku. No a teraz, keď máme tú objednávku hotovú, ja si zoberiem konkrétnu faktúru, ktorá súvisí s danou objednávkou, takže drag and drop ju len presuniem do systému, vyberiem si kategóriu dokladu, je to prijaté faktúry, ale ak nevyberiem aj tú danú kategóriu, ten systém sa snaží rozpoznať, o aký typ dokladu ide. Takže je to možné ako keby aj nedefinovať na začiatku, ale samozrejme tomu systému výrazne pomôžeme, keď mu tú kategóriu poradíme. Ja keď sa pozriem na stav dokumentov, teraz som tam nahral jeden dokument, tak tu by som videl v rozpoznávaní jeden dokument, áno, je tu. Keď si na ňo kliknem a vojdem do ňoho, tak vidím, že prebieha rozpoznávanie. To rozpoznávanie trvá niekoľko sekúnd až desiatok sekúnd, maximálne myslím, že to je minúta v prípade veľmi komplexných dokladov, keď sú viacstranové, desiatky položiek obsahu a tak ďalej, tak ten proces spracovania alebo vyťažovania môže trvať niekoľko desiatok sekúnd. V tomto prípade to bolo povedzme do 15 sekúnd a tu už mám teda jednotlivé metadáta vyťažené k dokladu, na pravej strane je originál, na ľavej strane metadáta, ktoré boli vyťažené a keď si nakliknem na ten región, tak mi to nazumuje, že z ktorej časti to zobralo. Klasické tie informácie, pokiaľ ide o faktúru, je samozrejme číslo faktúry, číslo objednávky, text, dátumy, jednotlivé vystavenia zdaniteľného plnenia splatnosti, dodávateľ, ktorý sa validuje s rôznymi registrami, aby tie dáta boli čo najpresnejšie, čiže nejaká autovalidácia prebieha,
odberateľ, čo je teda tá spoločnosť, ktorú sme vytvorili, platobné údaje, jednotlivé položky na doklade a tu si viem zadefinovať jedné strediska zákazky činnosti. Toto je tiež nejaký proces, ktorý uvažujeme automatizovať cez umelú inteligenciu, to znamená, aby sa to prideľovalo už nejakým spôsobom aj automaticky podľa toho textu. A to je niečo, na čom aj pracujeme, ale aktuálne dneska si teda manuálne musíte vybrať to stredisko zákazku činnosť, aby sa to správne napárovalo. No a tu je celková suma. Takže teraz, keď si dám uložiť ten doklad, teraz by ma malo upozorniť, pretože áno, takže tu vidíte, tým, že sa to spárovalo automaticky s tou objednávkou, ktorú som vytvoril na základe interného čísla dokladu a na základe, nie interného čísla dokladu, ale na základe čísla objednávky, tak tu vidím, že mňa upozorňuje, že suma z faktúry prekračuje sumu objednávky. A teraz si viem pozrieť aj to porovnanie. Objednávka versus faktúra a viem si pozerať tie rozdiely na jednotlivých položkách a jednotlivých sumách, že kde sa nachádza ten rozdiel, ktorý ma upozornil. Tu keď si faktúru pošlem znova na schválenie a tu teraz si vytvorím a pripojím si aj ten môj mobilný telefón, aby ste videli aj priamo, ako to vyzerá v mobile. Vidím, že tu sú nejaké otázky už priamo v otázkach, takže na tie zodpoviem za chvíľočku v rámci konca tejto ukážky, takže budú za chvíľočku na ne odpovedané. Ale ukážem vám ešte tú mobilnú verziu. Dobre, čiže prihlasím sa do systému Archilles aj cez mobil. No a tu keď si dám, že poslať na schválenie daný doklad, tak mne to prišlo aj na ten mobil. Toto je táto pravá časť, ja to zväčším. A tu si dám vyfiltrovať na schválenie doklady z môjho mobilu, je to rýchle, responsívne. Vidím tam ten doklad, to je tá faktúra. Vidím tam jednotlivé metadáta tej faktúry a vidím tam aj originál toho dokladu, takže môžem si ho pozrieť, môžem si ho skontrolovať, môžem si ho dať načítať, môžem si zväčšiť ako keby tie dáta, to, čo chcem vidieť, nazoomovať. No a keď to je všetko v poriadku, tak vpravo dole vidíte button schválenie, takže dám si to, je to OK, schváliť. No a toto, keď si predstavíte ten rozdiel takéhoto procesu, dynamického, flexibilného a digitálneho versus papierová forma, kde čakáte na tú faktúru, keď príde poštou, potom niekto tam musí vytvoriť košielku ručne, ako sa to má zaúčtovať, kam má to ísť na schválenie, podpísať to ručne alebo pečiatkou, no je to obrovský rozdiel z pohľadu času. Takže tu sme si teda schválili daný doklad. A keď si dám refresh dokumentu, tak uvidíte, že ten doklad už bol schválený a je pripravený na doúčtovníctvo alebo na úhradu. Tá úhrada je taká, že aktuálne to robíme cez QR kódy, ktoré sú vygenerované, Pay by Square, ale v budúcnosti zvažujeme aj nejaké také integrácie úhrady aj cez bankové API rozhranie a integráciu na vašu banku. Dobre, takže pre krátkosť času, toto som chcel ukázať celý ten proces a ten workflow. Samozrejme z toho mobilu vy si viete aj fotiť povedzme nejaké doklady a nahrávať ich priamo z dokladu, ale pre krátkosť času zatiaľ by som to vynechal a budem pokračovať v prezentácii. Chcel by som vám teda ukázať v rámci bonusu pre účastníkov tam, čo sme aj deklarovali, že ak ste nový klient a chcete onboardovať na Archillesa, tak vám vieme poskytnúť vlastne 100% zľavu na ten prvý mesiac. Pre nových klientov to znamená, že ten prvý mesiac máte úplne bezplatne zdarma. Pre účastníkov tohto webináru taktiež pripravujeme e-book, ktorý bude v dispozícii, ktorý vám zašleme. Je to 5 tipov, ako pracovať rýchlejšie s účtovníctvom, s používaním samozrejme systému aj Archilles. No a bezplatná konzultácia pre vašu spoločnosť, takže ako follow-up a ďalšie kroky, keď budú v dispozícii, máte záujem nejakú konzultáciu konkrétne pre vaše procesy, pre vašu spoločnosť a akékoľvek otázky by ste mali, tak sme vám plne k dispozícii pre danú konzultáciu a budeme radi, keď sa s nami spojíte. Takže čo ďalej?
To, čo v podstate je taký ten follow-up, je, že častokrát firmy si chcú vyskúšať systém Archiles. Vieme vám poskytnúť nejaké demo prostredie a demo rozhranie, kde si môžete vyskúšať systém, dohodnúť si tú konzultáciu, respektíve ak máte záujem o nejakú cenovú ponuku pre danú vašu spoločnosť, tak vám ju vieme samozrejme poskytnúť. Naši nejakí klienti, ktorí už systém Archiles používajú dlhé roky, tu sú nejaké referencie z rôznych vertikál, či už sú to nejaké telekomunikácie, výrobné spoločnosti, volejbalový zväz, drevovýroba, drevopriemysel, spracovanie dreva, IT spoločnosti. Čiže tie vertikály sú rôzne, ale samozrejme máme kopu účtovných aj spoločností, napríklad ako firma Berian, kde spracovajú veľké množstvo údajov a dokladov pre svojich klientov, majú vytvorené jednotlivé tie konta svojich klientov na ľavej tej strane, ako som ukazoval tú jednotlivú spoločnosť, tak tam môžete mať desiatky, stovky tých spoločností a filtrujete si na základe pohľadu, v ktorej spoločnosti sa nachádzate. Tuto je len nejaké zhrnutie, prečo Archiles, a ja si myslím, že výrazne je to aj hlavne kvôli tomu, že ten systém je veľmi prehľadný pre užívateľov, veľmi privetivý. Tie dáta sú uložené na Slovensku, že neodchádzajú nikam, sú v bezpečí, sú zašifrované, máte tie dáta aj jednotlivé doklady k dispozícii aj z mobilu, aj z webu a tá úspora času je z našej skúsenosti v priemeru okolo 80% v závislosti od vašich vnútrofiremných procesov. Na záver chcel by som vás poprosiť veľmi pekne aj vyplniť náš dotazník. V tejto prezentácii je priamo QR kód, ktorý si viete naskenovať a vyplniť. Je to len, myslím, že sú to len nejaké 4 otázky, veľmi jednoduché, ktoré vám nezaberú veľa času, ale nám pomôžu tá spätná väzba, aby tieto webináre aj semináre sme robili vám čo najviac na mieru. Takže keby ste chceli aj počuť nejaké témy do budúcna, pripravujeme sériu rôznych webinárov aj seminárov, ktoré budeme postupne pripravovať, takže aby tie témy sme čo najviac napasovali pre vaše potreby, tak vás veľmi pekne poprosím vyplniť tento dotazník a máte tam aj QR kód priamo, na ten je možné kliknúť, pošleme vám tie prezentácie aj nahrávky behom tohto týždňa, takže tam môžete priamo aj na ten dotazník kliknúť, ale ak to chcete robiť priamo, tak viete aj to spraviť teraz cez mobil, naskenovaním foťakom cez tento QR kód a s odpovedaním tých 4 otázok, myslím, ktoré tam sú. Dobre, no a pozriem sa teraz na tie otázky, ktoré by mohli byť v dispozícii. Prvá otázka je, ako vzniká, definuje sa elektronický podpis schvaľovateľa, aby bol v súlade so zákonom o účtovníctve. Takže ten podpis alebo tá validácia schválenia prebieha v tom auditnom logu. To znamená, že každý používateľ je asociovaný so svojím menom, priezviskom, e-mailovou adresou, je zaregistrovaný v systéme, má nejaké oprávnenia a role a v rámci tých rolí a oprávnení má zadefinovanú svoju rolu. No a ten používateľ je jasne definovaný prihlásením sa do toho systému a keď schvaľuje daný doklad, tak ako keby tým svojim prihlásením zaručuje, že je to on. Zároveň pre daný doklad sa zaznamená v tej auditnej stope, že ten doklad bol schválený alebo zamietnutý s konkrétnou poznámkou, konkrétny čas a s konkrétnymi detailami schválenia. Ak by ste ešte chceli pridávať aj priamo podpisy pre dané či už objednávky alebo faktúry, tiež je to možné, vieme pridávať váš podpis priamo ako keby v takej ručnej forme na toho skenu vášho podpisu, tak vieme to pridávať tiež aj na tie objednávky po schválení, takže aby ste tam mali aj takýto keby zaručený podpis z pohľadu vašej osoby. Dobre, takže poďme na ďalšiu otázku. Dúfam, že som ju zodpovedal. Archiles je aj v anglickej mutácii, áno, takže podporujeme aj, ten systém je dostupný v angličtine, v češtine a v slovenčine. Slovenská a česká legislatíva je automaticky predplatená u vás. Áno, takže pokiaľ ide o účtovníctvo a integráciu s účtovníctvom a podporu
slovenskej a českej mutácie, tak tá je plne zodpovedná a kompatibilná s danou krajinou. To znamená, že v prípade príkladu Pohoda, keď je slovenská a česká mutácia, tak pre českých klientov na základe samozrejme IČA alebo DIČ, tak tá kompatibilita s českou Pohodou je zabezpečená, tam sú nejaké iné štandardné normy ako pre slovenskú napríklad Pohodu. Takže toto je, pozeráme sa na to samozrejme z pohľadu tých kompatibility s účtovnými systémami na Slovensku a v Čechách. Na Slovensku tá elektronizácia je, myslím si, že troška viac popredu aj tými zákonmi, ktoré boli prijaté počas covidu alebo v tej post-covidovej fáze 2020-2021, takže tam sme, myslím, že troška ďalej. Aj tým, že elektronicky pridávame tie QR kódy na jednotlivé bločky, tak to je výrazná pomoc aj na spracovávanie tých dokladov, ale myslím, že aj Česká republika pracuje na niekoľko takýchto vylepšeniach a inováciách. Ideme ďalej. Ako systém spolupracuje s Pohodou? Áno, takže to som teraz spomínal tú Pohodu. Tam je niekoľko možností. Buď priamo Pohodu robíte tak, že exportujete si tie záznamy aj hromadne z Archilesa ako XML súbor a import cez dátovú komunikáciu a import to naimportujete do Pohody, alebo je možné vytvoriť nejaký dátový mostík, prevodný mostík, kedy cez ten prevodný mostík, cez automatiku sa prenášajú tie dáta cez ten mostík do Pohody. A následne z Pohody vieme robiť aj spätný import tých údajov, či už je to informácia o úhrade faktúr alebo informácia o interných číslach dokladov, tak aby boli zladené tie interné čísla pre účely auditu. Keď vám príde audit a on si vyžiada interné čísla dokladov a originály dokladov, tak vy si viete potom dohľadať tie interné čísla dokladov priamo v Archilese a vám ich hneď vylistuje do pár sekúnd. Ďalšia otázka. Predefinované zoznamy si zadávam ja, alebo to musíte urobiť vy? Tu sa nie som si istý, že či rozumiem úplne otázke, aké zoznamy sa myslia. Možno, že máte na mysli tie šablóny alebo ten formát tých jednotlivých komplikovaných faktúr. Ak je to tak, tak ten proces prebieha v podstate dvojfázovo. Jedna fáza je ako pri implementácii, kedy viete, že máte nejaké, lebo štandardné faktúry, to sa nebavíme, tie sú štandardne automaticky podporované, už ako natrénované a vyladené za tých 10 rokov. Ak by to bol veľmi komplikovaný doklad, ktorý sme povedzme ešte nevideli, alebo má veľa položiek, veľa strán, tak ten proces pri implementácii vieme doučiť ten systém pre tieto typy dokladov, respektíve keď vám chodia, už Archiles používate pravidelne, chodia vám nejaké doklady, ktoré sa nie 100% rozpoznávajú, viete to označiť v našom systéme, že tento doklad sa nerozpoznáva správne, dostáva sa to do nášho interného tímu, ktorý zapracuje tie zmeny a ten ďalší mesiac už je to, alebo ten ďalší cyklus tých dokladov už to je rozpoznávané správne. To zapracovanie trvá v priemere 4 až 6 týždňov, takže snažíme sa ten ďalší cyklus vždy stihnúť. Čiže myslím, že to sú asi predefinované zoznamy, možno čo ste mysleli, ak sa bavíme o šablóne objednávky, napríklad aj tie vieme na mieru pripraviť a spraviť pre vašu spoločnosť, pokiaľ ide o logo, štruktúru alebo podpisy. Posledná otázka. Aká je možnosť vašich kolegov získať informáciu z vyťažovaných dokumentov a zneužiť ich? Spomenuli ste, že sa vyťažené doklady dávajú archivovať na našom serveri. To znamená, že si vyberám miesto archivácie buď u vás alebo u mňa? To je dobrá otázka, takže tie možnosti archivácie, je ich niekoľko. Buď ich archivujete jednotlivé dáta a doklady čisto u nás, čiže na našich serveroch, ktoré sú uložené na Slovensku v dátových centrách a sú uložené iba tam. A my robíme tie zálohy a backupy. Druhá možnosť je, že tie doklady nahrávame aj k vám na server, čiže replikujeme tú zálohu našu ešte k vám, aby bola zachovaná nejaká redundancia tých dát. No a tá tretia možnosť je, že nemáte záujem, aby tie dáta boli archivované u nás, ale len povedzme u vás. Takže čo vieme spraviť je to, a to robíme pre niektorých tiež klientov, že ako náhle tie doklady sa vyťažia a tie metadá sa spracujú a vyťažia, tak tie doklady sa okamžite vymazávajú aj tie metadáta z nášho systému. To znamená, že sú tam len pre krátku dobu pre účely spracovania dokladu, ale vieme ich
automaticky potom vymazávať v toho systému, aby aj nezaberali miesto a keď to nie je žiaduce, aby neboli ukladané u nás. Takže aj táto možnosť je v dispozícii, takže podľa toho, o čo by ste mali záujem a ako by ste sa rozhodli. Ten spôsob zneužitia dát, tam samozrejme tie dáta sú zašifrované, ako som spomínal, na disku v databáze, to znamená, že my primárne k nim nemáme prístup a aj v prípade, že chcete nejaký doklad zlepšiť a zlepšíte rozpoznávanie toho dokladu, tak vy tam vlastne zaklikávate súhlas tým, že vieme nazrieť do toho daného konkrétneho dokladu, aby sme zlepšili to rozpoznanie. Ale to je tiež proces, ktorý musíte súhlasiť a ktorý sa nedieje automaticky, to znamená, že musí tam byť váš súhlas po tom kliku na ten daný doklad, že súhlasíte s tým, že môžeme sa pozrieť na daný doklad a vieme zapracovať zlepšenie toho rozpoznávania. Čiže takto prebieha procesne tá kontrola a ako som spomínal na úrovni dát, tie dáta sú zašifrované či už lokálne, alebo aj to spojenie k tým dátam je zašifrované prostredníctvom SSL šifrovania. Dobre, máme tu ešte ďalšie otázky, takže kľudne rád zodpoviem. Dokáže váš systém vyťažiť rukou písané faktúry? No, to je dobrá otázka. Ten náš engine, ako sme ho postavili, pardon, ten náš engine je schopný rozpoznávať rukou písaný text, ale samozrejme ten text musí byť aj čitateľný. To znamená, že to, čo neprečíta človek, neprečíta ani stroj. Veľmi dobrý typický príklad je u lekára, doktori, ako píšu recepty, tak s tým si neporadí ani umelá inteligencia. Ale samozrejme, keď je to štrukturovaná forma, že písaný text paličkovým písmom, tak to je schopné Archiles, myslím si, rozpoznávať. Takže to sa využíva často aj na nejaké formuláre, keď máme spracovať nejaké typy formulárov a automatizovať spracovanie rôznych formulárov, ktoré sú vypísané ručne. Mali sme niekoľko takých dopytov od zákazníkov, takže ak je to paličkovou formou čitateľné písmo, tak vtedy áno. Z akých jazykov dokážete vyťažiť dáta? Takže aktuálne podporujeme slovenčinu, češtinu, angličtinu a nemčinu. To sú tie majoritné jazyky, ktoré podporujeme. Pozerali sme sa aj na iné typy jazykov. Ak by ste mali záujem o konkrétny iný typ jazyka, vieme sa na to pozrieť, vieme to naceniť, ako keby čo by znamenalo to dopracovanie, napríklad podporuje, neviem, portugalštiny alebo talianštiny, ak by to bolo pre vás dôležité, ale toto sú aktuálne majoritné tie jazyky, ktoré aktuálne podporujeme. Aké je prepojenie s MRPKS? To je aktuálne podporovaný účtovný systém, ktorý máme. Viem, že sme tam robili nejaké vylepšenia v rámci tej integrácii. To by mi vedel aj pomôcť tým kolega, ktorý má na starosti tieto integrácie. Viem, že MRPKS je dnes aktuálne podporované. Tie detaily sa dajú pozrieť aj na našej stránke. Si dám Archiles.sk. Máme tu sekciu podpora, zverejnené databáza znalostí a tu nám máme aj uvedené tie jednotlivé návody, akým spôsobom dostávať dáta z Archiles systému do účtovného systému. A keď si tam nájdem to MRPKS, export faktúr zaoberám. Skúsim si to dohľadať. Maniestrika. Možno, že tam nie je aktuálne verejný MRP. Toto je MRP. Čiže aktuálne vlastne tá verzia XML 2.0 je podporované pre MRPKS a MRP vizuálny systém. A ten import prebieha toto je vlastne nejaký návod k jednotlivým tým, tu je návod na MRP stránku, akým spôsobom importovať potom tie údaje z Archilesa do MRPKS alebo do MRP vizuálny. Čiže je to uvedené na našej stránke v sekcii podpora a v sekcii databáza znalostí. Ďalšia otázka je, myslela som výber, OK, to je follow-up na tú predchádzajúcu otázku.
Myslela som výber položiek napríklad do objednávky, zoznam stredisk činnosti zákazy. Takto, ak si zvolíte možnosť vybrať tie jednotlivé položky už z nejakej predchádzajúcej objednávky, že chcete len skopírovať tie položky, tak on vám predvyplní aj tie strediska zákazky a činnosti automaticky. Už na základe tej predchádzajúcej objednávky. Takže nemusíte to robiť ručne v prípade objednávky, ale v prípade faktúr, keď vám príde faktúra a chcete faktúru zakategorizovať do jednotlivých nákladových stredísk, tak to aktuálne musíte vybrať ručne, ale pracujeme na nejakej tiež forme automatizácie v tejto oblasti. Dobre, takže to boli, myslím si, že všetky otázky. Nevidím tu zatiaľ žiadne iné. A predsa, tak ešte jedna otázka prišla na to MRPKS. Takže dáta z MRPKS sa importujú ručne, nie API rozhranie. Tam sa môžeme na to pozrieť aj ešte detálnejšie, pretože viem, že MRPčko neumožňovalo nejaké API rozhranie v minulosti, bolo to potrebné robiť ručne, ale viem, že bol tam nejaký update a ak sa nemýlim, bolo tam predstavené nejaké API rozhranie. To znamená, že vieme sa na to pozrieť aj detálne. Ja vás môžem aj kontaktovať ohľadom tejto témy, aby sme si to prešli detálne aj s mojím kolegom, ktorý je zodpovedný za integráciu. Vieme sa na to pozrieť aj detálnejšie, ako by prebiehalo ten prenos dát aj prostredníctvom toho nového API rozhrania. Takže ja si to tu zaznačím a môžem vás kontaktovať s touto témou, ak súhlasíte. Dobre, pozrieme sa ešte teda na tie otázky, ešte či nejaké sú. Ak nie, tak ja myslím si, že akurát sme aj pred koncom toho webináru, takže ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť a za vašu účasť a ja verím, že budeme v kontakte aj naďalej. Prosím, vyplňte dotazník, ak je to možné pre vás. Budeme veľmi radi, tá spätná väzba nám určite pomôže zlepšovať aj tieto webináre, aj produkt ako taký. A teším sa na ďalšie stretnutia s vami a prajem vám ešte pekný deň. Dovidenia.